Pekný deň, zdravím vás. Hlasím sa opäť. Bola som na kontrole po 2 týždňoch, keď mi zabrala chemoliečba. Bola to taká lightová, ako som hovorila. Tak som sa nádejala, že všetko je v poriadku. Môžem povedať, že bolesti mi podstatne ustúpili, takisto opuchy kĺbov. No ale zase zlá správa je, že musím pokračovať v tejto liečbe. Tak som dostala takýto balíček zase. Už mám nachystanú dávku. Ale nezúfam, lebo viem, že mi to zaberá, že to pomáha. A čo mi najviac k tomu pomáha, tak viem, že keď si dám moju chlorelu jačmeň, tak tá chlorela, to, čo nemá byť v tele, odstráni podstatne rýchlejšie ako bez toho. Lekár mi povedal, keď som sa opýtala, že ako dlho tieto chemické látky, alebo respektíve tie, čo mi škodia, zostávajú v tele, tak odpoveď bola taká, no, tak okolo 1 roka, ale je to individuálne. Teraz som dostala ešte lightovejšiu ako minule chemoterapiu a chcem len upozorniť, že chemoterapia nie je len pre onkologických pacientov, alebo onkologické je pre onkologické ochorenia, ale takisto aj iné ochorenia, napríklad ako ja mám, je to psoriatická artritida a mám ju konkrétne na prstoch. Takýto krásny krivý malíček mi zostal, nevadí. Mimochodom dnes nemám okuliare, lebo som ich nevedela nájsť. Takže aby ste boli so mnou účastní, otváram. A ideme na to. Pekne to puklo. Už to začína štipkať, ale nevadí, vydržím ešte tých pár sekúnd. A chcem len povedať, že tú chlorelu a jačmeň nemajte obavy počas chemoterapie alebo nejakej infúznej, injekčnej liečby piť, pretože ona jedine sa nezhoduje, keď beriete lieky ústne, teda perorálne. Ja si to kľudne môžem dať, lebo to mám injekčne. Prajem vám pekný deň, veľa zdaru, držte sa, nebojte sa, všetko bude dobre.